Vítajte pri 4 správach, ktoré aj tento týždeň stoja za našu pozornosť. No a nezačíname práve pozitívne. Podľa posledných prognóz toho, kto sa dostane do Európskeho parlamentu, to vyzerá, že možno očakávať silný nástup populistických až extrémnych síl a hnutí. Tak trochu šťastím v nešťastí je to, že populisti majú problém nerozhádať sa aj sami medzi sebou a môžu tak mať ťažkosti spojiť sa do väčšieho celku. Spoliehať sa na to ale nemôžeme a bude dôležité vôbec nedať populistom šancu. V Európe narastá počet prípadov ruských sabotáží a s tým priamo úmerne stúpa aj počet krajín, kde tieto hrozby berú vážne, či už je to Nemecko, Litva alebo Estónsko. Poľsko len minulý týždeň zadržalo 9 ľudí podozrivých z proruskej špionáže. Bolo by viac než naivné očakávať, že nás na Slovensku sa takéto dianie netýka. Vláda sa tieto dni dohodla na ukončení zmluvy so spoločnosťou Gerulata Technologies. Tá mala štátu pomôcť lepšie analyzovať a vyhľadávať dezinformácie v slovenskom online priestore. My ale, zdá sa, ideme presne opačným smerom, akým sa vyberajú krajiny, ktorým záleží na tom, aby ľudia neboli nezmyselne zahlcovaní dezinformáciami a nepravdami. Po zrušení relácie Na telo vstúpili novinári a novinárky v Markíze do štrajkovej pohotovosti. Nesmieme dovoliť, aby sme sa v našej krajine vydali cestou cenzúry. Preto sme v Progresívnom Slovensku spustili výzvu, pomocou ktorej sa môžete zastať zamestnancov a zamestnankyň médií, na ktorých je vyvíjaný neprimeraný tlak. Výzvu môžete podpísať na www.stopcenzure.sk. No a do volieb zostáva posledný týždeň. Urobme všetko preto, aby v nich zvíťazilo proeurópske Slovensko. Také Slovensko, kde stále záleží na pravde, empatii a spravodlivosti.